Bojové športy sú u nás stále viac a viac populárne. Najnovšie v Bratislave otvoril svoju akadémiu Slovenský hortingový zväz. Horting je ďalšie bojové umenie, ktoré sa zameriava na sebaobranu, štýlovo kombinuje prvky z viacerých športov. Tá pozícia, to miesto, v podstate, kde sa nachádzalo, bolo to na ostrove Horting a tým pádom volá sa Hortica, tak sa vytvoril ako druh športu, ktorý mixuje viac druhov športu, že len kvôli tomu, že je tam vlastne viac motivačných akože kultúr. Ivan Sirko otvoril v Bratislave už tretiu svoju akadémiu. Prvú má na východnom Slovensku a druhú v Londýne. V rámci nich pripravuje bojovníkov nielen na sebaobranu, ale aj na súťaže. Ten šport v podstate motivačný je momentálne teraz je v 46 krajinách sveta a tým pádom ideme celkom dobre. Snažíme sa, že by to fungovalo, snažíme sa, že by to v podstate išlo iba dopredu. Reakcie ľudí na horting sú pozitívne. Chodí na ňo aj viacero takých, čo už robia iný bojový šport. Momentálne máme tu nejakých 15-20 zápasníkov, okrem devčat, ktorí sa v podstate snažia vybojovať nejakú samoobranu, disciplínu, výchovu. Pripravujeme nejaké medzerné turnaje. Líši sa to hlavne tým, že v kickboxe a v tajskom boxe sa využíva stále pomerne málo techník, ale tuto sa zapája stále nové techniky, celé telo sa zapája. Čiže je to také, by som povedal, je to najvšeobecnejšie bojové umenie vlastne, aké existuje. Ja som robil už nejaké bojové umenia v minulosti. Brazílske jiu-jitsu trochu som robil, čo je, neviem, či poznáte, ako dosť podobné ako toto. A je to zamerané viac na to zápasenie. Dobrá vec na tomto je, že tu sa aj zápasy, ale aj sa tu robia techniky z kickboxu a z tajského boxu. Samozrejme, tento šport nie je len pre tvrdých chlapov. Na tréning chodia aj dievčatá. Chcela som niečo robiť so sebou. Chcela som nejakú kondičku a tým, že sem chodí brat, tak ma to zaujalo a akože rozprával mi o tom, že aké to je a že to je pre baby. Takže by som aj akože baby kľudne, že nech sem dojdu, že je to fakt na kondičku, je to úplne super. Sa mi to páči a vlastne aj naučím sa tú samoobranu a bude to aj pre mňa lepšie a tie kondičné tréningy sú super. Tréner není moc prísny? Je. Tréner je strašne prísny. Ale to treba. Ak sa vám horting zapáčil, prídite sa ukázať na tréning. Tie bývajú každý pondelok, stredu a štvrtok o 17:30 v telocvični nad Bieliskej ulici. Zo športu je to od nás pre tento týždeň všetko. Teším sa na vás opäť na budúci útorok. Dovtedy sa majte krásne a dovidenia.